Claude vie teraz generovať AI obrázky aj AI videá. A nie iba tak hociaké, ale cez Higgsfield, kde máte top modely všetky na jednom mieste naraz. Vrátane Nano Banana či GPT Image 2, či Seedance 2.0 pre AI video. Proste to najlepšie, čo je na trhu. Všetko priamo v Claude, bez vyklikávania, bez prepínania tabov. Ukážem ti, ako to nastaviť za pár minút a potom ti ukážem, ako som vygeneroval celú reklamnú kampaň, dá sa povedať, že len z jedného promptu. No a mimochodom, ja som Martin, toto YouTube kanál Zaujalo ma AI a ak ťa novinky zo sveta umelej inteligencie a takéto tutoriály bavia, zapni si odber. Poďme na to. Skôr než sa dostaneme k dnešnej top téme, jeden tip. Choď na môj web Zaujalo ma AI do sekcie newsletter a zapni si odber newsletteru 2-3 krát do týždňa. Budem ti pravidelne písať, čo je nové vo svete umelej inteligencie. A teraz poďme k tomu, ako priamo v Claude generovať nie len obrázky či videá, ale doslova reklamné kampane. Claude je pre mňa epicentrum, jeden nástroj, cez ktorý riadím tvorbu obsahu, kampane, skripty, research, v podstate celý môj workflow. Jedna vec mi tu ale doteraz chýbala a to je práve to generovanie obrázkov a AI videí. Avšak teraz toto rieši práve Higgsfield. Je to platforma s prístupom ku všetkým najlepším AI video a obrázkovým modelom na jednom mieste. No a teraz túto platformu vieš prepojiť priamo do Clauda cez MCP. MCP je totiž protokol, ktorý umožňuje Claudovi komunikovať s externými nástrojmi, ako je práve napríklad Higgsfield. V praxi to znamená, že napíšeš Claudovi len jeden prompt a on zavolá na Higgsfield, vyberie model pre AI obrázok či AI video, vygeneruje výstup a vráti ti výsledok. A to celé bez toho, aby ty si opustil Claude. Čiže v podstate sem na Higgsfield nemusíš vôbec chodiť. Poďme si to najprv nastaviť a potom si vysvetlíme, aké to má benefity. Keď ste v Claudovi, ako vidíte, ja používam desktopovú aplikáciu, ale to isté viete spraviť aj na webovom rozhraní. Choďte do sekcie Customize a do sekcie Konektory. Ako vidíte, ja tu už mám Higgsfield pridaný. Vy však, keďže ten Higgsfield tam pravdepodobne ešte nemáte, kliknite tu na plusko a pridať Custom Connector. Pomenujte ho Higgsfield a tu do okienka Remote MCP Server URL len dajte tento link mcp.higgsfield.ai. Ja si ho skopírujem takto z Higgsfieldu a vložím ho sem a kliknem na pridať. Potom v ďalšom kroku vás to vyzve, aby ste sa prihlásili na váš účet na Higgsfield. Ten samozrejme musíte mať vytvorený. Nič nie je zadarmo. No a ak náhodou na Higgsfield ešte účet nemáte vytvorený, díky za to, že použijete môj affiliate link dole v popise pod týmto videom. Ja už teda počítam s tým, že Higgsfield účet máte vytvorený a teda ste sa prihlásili takto priamo cez Clauda a tým pádom v sekcii konektory budete mať takto Higgsfield, rovnako ako ja. Posledná vec, na ktorú si dajte pozor, respektíve optimalizujte si ju podľa toho, ako to vám vyhovuje, sú tieto povolenia. Pričom v tých konektoroch v Claudovi nastavujete pre každú jednu funkciu to, že či to môže robiť vlastne Higgsfield v Claudovi úplne sám, bez vášho povolenia, čo znamená always allow, alebo bude vyžadovať povolenie, to je táto stredná časť, táto stredná ikonka. Tým pádom sa vás spýta, či môže niečo spraviť, alebo to jednoducho zamietnete. Ako vidíte, ja tu mám nastavenú kombináciu automatických povolení s tým, že v niektorých prípadoch odo mňa bude povolenie pýtať. No a keďže už máme všetko nastavené, poďme si ukázať, ako to tam priamo funguje. Ja mám konkrétne pre vás pripravené 3 ukážky. Tá prvá sa bude týkať generovania obrázku priamo v Claudovi cez Higgsfield, potom generovanie videa priamo v Claudovi cez Higgsfield a potom reklamná kampaň, ktorá vám ukáže, prečo je to dobré riešiť takto a že vám to ušetrí veľa času. Takže poďme na ukážku číslo 1. Skúsil som vygenerovať obrazok pre môj AI newsletter. Tunak môžete vidieť celý prompt. A mám k tomu niekoľko dôležitých poznámok. To, čo tunak v Claudovi v kombinácii s Higgsfield zatiaľ nefunguje dobre, je vloženie obrázku priamo do Claude a jeho použitie ako referencie v Higgsfield. To znamená, že keď v tom promptovom riadku by som klikol tunak na plusko a nahrám tam obrazok, tak Claude ho zatiaľ nevie poslať do Higgsfieldu. Takže toto žiaľ nefunguje. A preto tunak v tomto prompte som ako referenčné obrázky zadal URL adresy tých obrázkov. Druhá vec sa týka samotných inštrukcií. Definoval som, aký model má byť pri generovaní obrázku použitý. Čiže v tomto prípade GPT Image 2. To je ten aktuálne najnadúpanejší model od OpenAI. Chcel som však vygenerovať 2 obrázky a tak som druhý obrazok dal generovať cez Nano Banana 2, aby som si ich vedel porovnať. Taktiež som v prompte napísal napríklad to, že má použiť tmavo-čierne pozadie a že moja fotka má byť v pravej časti, má byť dominantná, ukazujem rukou na MacBook a tiež som definoval samozrejme pomer strán 9:16. No a prompt som odoslal. Ako vidíte, začal pracovať. Napísal mi, že našiel oba modely a začal generovať. To, čo mi tam prišlo trošku otravné, je to, že tam načítavalo
vygenerovalo veľa tých obrázkov a na prvý dojem to pôsobilo tak, ako keby ich generovalo viac ako 2. Ide však o prirodzený proces v Claudeovi, ktorý sa stále dopytoval Higgsfieldu, kedy ten obrázok bude hotový, preto to tak pôsobí. Na konci dňa som mal však 2 obrázky hotové. Toto je verzia číslo 1 a toto je verzia číslo 2. Jedna generovaná cez GPT Image 2 a druhá cez Nano Banana. Claude mi nakoniec dal tu na linky, skadiaľ si môžem tie obrázky stiahnuť. Ja som do toho promptu zabudol napísať, aby mi ich uložil do počítača, preto to vyriešil takto. Ale to, ako ich uložiť do počítača, vám ukážem v ďalšej ukážke. Druhá ukážka, respektíve príklad sa totiž týka generovania videa. Tu som chcel vygenerovať krátke intro k môjmu novému webu. A ako vidíte, tu je prompt. Opäť som referenčné obrázky použil ako URL adresy, kvôli tomu problému, ktorý dúfam, že sa časom vyrieši. Definoval som kvalitu 720p, použitý model Seedance 2.0, pomer strán 9:16, aby to bolo vhodné pre Instagram. Napísal som dĺžku trvania, čiže 8 sekúnd a že chcem použiť vlastne tie strihané zábery, multishot. A popísal som, čo sa má vlastne v tom videu diať. No a Claude začal s Higgsfieldom komunikovať, až vygeneroval video. Ako vidíte, mám tu aj tlačítko download. Opäť som zabudol v tom prompte napísať, aby mi ho uložil rovno do počítača, takže kliknem na stiahnuť, otvoriť link a video je tu. Teraz vám ho pustím. Ono to urobilo presne to, čo som tam chcel. Malo to 8 sekúnd. Ja som chcel, aby som tam otvoril ten MacBook, aby na monitore bol screenshot tej mojej stránky. URL toho screenshotu som dával tiež tu, môžete to vidieť. Takže splnil presne to, čo som chcel. Každopádne toto boli také jednoduché ukážky a tu ste zrejme možno nepocítili až taký veľký rozdiel medzi tým, ako keby ste to robili priamo v Higgsfield a keď to robíte cez Claude. Tretia ukážka vám však ukáže, prečo je to lepšie robiť takto, hlavne pri nejakých komplexných marketingových kampaniách. Takže máme tu ukážku číslo 3. Ktorá je postavená na kampani okolo trička I am not AI a chcem k nemu vytvoriť komplet vizuály, lifestyle obrázky aj video spoty. Všetko naraz, skrz jeden prompt a ten môžete vidieť tu. Opäť som tu použil URL linky na referenčné obrázky, vrátanie toho trička. To je konkrétne toto tričko. Dal som tam URL na moje fotky, napríklad túto. Popísal som samozrejme, čo potrebujem a konkrétne úloha znela 10 lifestyle obrázkov mňa v danom tričku. Použij model Nano Banana 2, pomer strán 9:16. Vymyslí rôzne situácie. Čiže ja v tom tričku, ale v rôznych situáciách, napríklad v posilke, pri prechádzke v prírode a tak ďalej. No ale okrem toho, v rovnakom prompte som napísal, že chcem vytvoriť aj 3 video reklamy na to tričko, kde bude mať to tričko oblečené v rôznych situáciách. Opäť teda ja a opäť to tričko. Inštrukcie boli 8, 12 a 15 sekundové spoty, dokopy 3. Formát 9:16, kvalita 720p, použitý model Seedance 2.0. Pretože aktuálne je proste najlepší. No a scény som popísal takto. Pri basketbale, v posilovni, na prechádzke a na vylepšenie promptu som použil skill Video Prompt Builder a hlavný fokus na tričko. Tu ešte môžete vidieť, ako ten skill Video Prompt Builder definoval kompletný prompt pre Seedance 2.0 v Higgsfield. Tu už vidíte ilustráciu kombinácie viacerých toolov, čo by ste vy priamo v Higgsfield spraviť nemohli. Čiže generujeme videá v rámci jedného promptu. Odvolávame sa na obrázky, ale aj stanovujeme jasné pravidlá. A to, čo tu potrebujem zdôrazniť, je hneď to, čo som dal do úvodu. Konkrétne tu znie: dôležité, v prompte pre obrázky a videá sa vyslovene odvolávajú na tričko priložené ako referenciu. Nepopisuj ho v prompte. Higgsfield musí vedieť, že kľúčová referencia je priložený obrázok trička a nie jeho popis v prompte. Lebo to, čo Claude robil trochu zle, bolo, že sa snažil to tričko popísať. A tým pádom to napokon vygenerovalo tričko, ktoré vyzeralo inak ako to tričko v tej referencii. Čiže toto som napísal do toho promptu, nech to v prompte vôbec nepopisuje, len nech v prompte pre Higgsfield povie tričko z priloženého obrázku, ktoré je ako referencia. No a potom som to odoslal a začal vytvárať obrázky a popri tom začal vytvárať videá. Niektoré obrázky sa mi páčili viac, niektoré možno menej. A tak som v rovnakom vlákne pokračoval a doplňal som ďalšie inštrukcie. Nepáčilo sa mi, ako vykreslil mňa. Mal som pocit, že sa tam až tak veľmi nepodobám a preto som mu priložil ďalšie referenčné obrázky, čiže linky na moje ďalšie fotky. A tiež som mu dal ešte doplňujúcu inštrukciu. Vygeneruj 10 obrázkov cez Nano Banana 2 a 10 obrázkov cez GPT Image 2. Dokopy teda ďalších 20 obrázkov. No a on ďalej pokračoval a generoval tým pádom ďalšie a ďalšie obrázky. Popri tom sa zároveň vytvárali videá. A v prípade tých videí sa stalo to, že 2 vygenerovalo a tretie nie, kvôli nejakému senzitívnemu obsahu. Proste v tom prompte bolo niečo, čo Seedance 2.0 respektíve Higgsfield v kombinácii so Seedance 2.0 vyhodnotil ako niečo, čo je proti nejakým pravidlám používania. A tak som mu rovno do promptu napísal: jedno video nevygenerovalo, nahrať prompt niečím iným, zamysli sa, čo mohlo byť dôvodom odmietnutia a požiadaj o opätovné vygenerovanie. No a on mi odpísal: jasné, Jim, video 12 sekúnd dostalo proste ten status odmietavý. Dôvod: kombinácia výrazov ako slightly sweety, fabric tension visible, extreme close up on chest a tak ďalej.
AI filter to vyhodnotil pravdepodobne ako potenciálne sugestívny obsah zameraný na telo. Nezáleží na úmysle, filter reaguje na paterny. A tak ten prompt proste uhladil tak, aby to nepôsobilo tak senzitívne z pohľadu AI a potom toto video vygenerovalo. A ja som tak mal vygenerovaných 30 obrázkov plus 3 videá. A keďže som mu opäť zabudol napísať, aby mi to uložil do počítača, tak som mu potom nakoniec napísal: ulož mi všetky vygenerované obrázky a videá do jedného priečinku v počítači. Daj mi link. To som samozrejme mohol dať hneď do toho úvodného promptu, ale ja som na to proste zabudol. Takže vám odporúčam, dajte si to tam rovno. Ak pracujete v desktop aplikácii, robíte cez Cowork, tak vám to rovno vloží do počítača. A ja idem teda na koniec celej úlohy a otvorím si takto zložku priamo v mojom počítači. A vidíte, mám to tu rozdelené na Nano Banana Original, čiže tých prvých 10 obrázkov, Nano Banana 2, to je séria ďalších 10 obrázkov cez Nano Banana 2 a GPT Image 2, to sú obrázky generované cez GPT Image 2 a potom videá. Ja len vám v rýchlosti ukážem, že sú tu tie obrázky naozaj, nejdem vám ukazovať všetkých 30, kliknem napríklad náhodne na túto posilovňu a tu vidíte, ako som v tom tričku I'm not AI v posilke, alebo tu na ulici. Áno, správne ste si možno všimli, že nie vždy to spraví správne, lebo tento oranžový pružok dole by mal byť, nemal by byť ale okolo rúk. Takže tunak je to správne s tým stričkom a tunak je zase nejaký obrázok z kaviarne. Ešte v rýchlosti ukážeme si napríklad Nano Banana 2. Tunak vidíte, že to vygenerovalo takýto obrázok v knižnici a tunak to dalo ten oranžový pasík aj na rukav, takže toto správne nebolo, ale tu napríklad to vyzerá veľmi pekne. Čiže ten point, mám tunak vygenerovaných 30 obrázkov a všetko som robil cez Clauda. Vyberiem si z toho tie, ktoré sa mi páčia a použijem ich v kampani. No a do toho tie videá, tie vám ukážem všetky 3. Takže dajme najprv to basketbalové 8 sekundové, poďme si ho pustiť. Ho takto na celú obrazovku. A super, to tričko tam vyzerá perfektne a myslím si, že sa tam podobám. Teraz 12 sekundové z posilky. Opäť vidím, že tričko je presne ako má byť. No a pecka. A číslo 3, prechádzka, 15 sekúnd, tu je, púšťam. Paráda, mne sa to páčilo. No a videli ste teda proces, v rámci ktorého som v jednom okne v Claudovi vygeneroval komplet kampaň cez konektor z Higgsfield použitím rôznych modelov, Seedance 2.0 pre video, Nano Banana Pro, Nano Banana 2 a tiež GPT Image 2 pre obrázky, dokopy 30 obrázkov, 3 videá. A nemuselo by to týmto končiť, pretože Clauda si viem napríklad spárovať potom s Twitterom, s Instagramom a tak ďalej a môžem ho prinútiť alebo mu prikázať, aby to potom publikoval aj na týchto sociálnych sieťach, pokojne aj na Facebooku, len pre ilustráciu napríklad teraz Claude je schopný spárovať sa napríklad aj z Meta Ads. Takže toto je tá ilustrácia toho procesu automatizácie, že vy Claude máte ako nejaké epicentrum a spájate ho s najzaujímavejšími platformami na generovanie toho, čo vy potrebujete. Či už ide o reklamné kampane na Mete cez Meta Ads, alebo najlepšie AI vizuály cez Higgsfield, pretože tam máte tie najlepšie modely. Otestujte si to, začnite jednoduchým obrázkom, zistíte, ako to funguje. Samozrejme, ak na Higgsfield máte vytvorený účet, tak díky za to, že vy použijete ten affiliate link dole v popise pod týmto videom a ako vravím, testujte. Ja si myslím, že je to ten spôsob, ktorým sa treba uberať, používať nejaké jedno miesto, cez ktoré škalujete potom tie riešenia cez konektory na ďalších XY platform, no a práve Higgsfield sa k tomu teraz aktuálne pridal. A to je k dnešnému videu všetko. Ak sa vám páčilo, díky za like, díky za odber a čoskoro sa vidíme pri ďalšom tutoriáli alebo súhrne AI noviniek. Čaute.